V Košiciach vyvrcholil už 18. ročník Medzinárodného festivalu lokálnych televízií Zlatý žobrák. Štvorňová prehliadka dokumentárnych filmov prilákala do Košíc viac ako 130 účastníkov z Európy, Spojených štátov. Mne sa páči to, že z roka na rok stúpa kvalita filmov, stúpa kvalita produkcie. A pre mňa je veľmi dôležité to, že každým rokom je užšie a užšie prepojenie mojej federácie lokálnych televízií vo Francúzsku a televízií, jednak ktoré organizujú festival, jednak ktoré na festival prichádzajú, čo je veľmi dôležité. Áno, je to 6. raz, čo som tu a musím povedať, že každý rok bola atmosféra skvelá a myslím si, že každým rokom sa prihlasujú filmy a filmári z čoraz väčšieho počtu krajín, čo je výborné. A takisto je veľmi dobré, že máme tu kombináciu dokumentárnych filmov, ale takisto spravodajských programov. A je naozaj zrušujúce vidieť ten networking alebo to spájanie a kontakty, ktoré sa tu vytvárajú medzi tvorcami dokumentárnych filmov, ako aj medzi tvorcami spravodajských relácií. Celá tá výmena skúseností, výmena názorov je výborná a práve preto si myslím, že tento festival je naozaj nielen dôležitý pre Slovensko, ale pre celú Európu. Udeľovanie cien Zlatého žobráka bolo tohto roku trochu netradičné. Premietanie z hlavného pódia mohli hostia sledovať na niekoľkých miestach naraz. Ja sa priznám, že keď som prišiel prvýkrát, jak som vstúpil do hotela a videl som, jak ľudia sedia pred obrazovkou, v prvom momente ma napadlo, ku preboha, oni sledujú fotbal. Na záverečnom gala večeri bolo ocenených viacero autorov. Hlavnú cenu sošku Zlatého žobráka si odniesli tvorcovia v 3 hlavných kategóriách. Z produkcie lokálnej televízie sa tohto roku pošťastilo macedónskému autorovi. Neznám. Puno sreče. Je to ťažké vyjadriť to, čo pociťujem. Proste miešajú sa vo mne pocity. Splnil sa môj 12-ročný sen, aby som vyhral Zlatého žobráka. Je to film, ale zároveň je tam veľmi silná tá sociálna dimenzia, pretože u nás v Macedónsku máme veľmi vážny problém práve s tou cieľovou skupinou, ktorú tvoria aj Rómovia. Teda snažili sme sa im dať vzdelávanie, snažili sme sa im dať prácu. A z týchto všetkých aktivít sociálneho charakteru nakoniec vznikol dokumentárny film. Ona formalno kedut ne. Si baroko tortoro sistemitaro kedi petro gunoitaj, dena boropo maškari pe bašo šurujataro recikliri basker industrija ani Makedonija. Žobrák z kategórie Mladý autor ostane doma na Slovensku za 20-minútový film Hviezda. V kategórii Produkčná spoločnosť si najcennejšiu sošku tohto roku vybojoval bieloruský dokument Zvonár. Som veľmi rada, že som mohla byť na tomto festivale. Je to také neočakávané ocenenie pre mňa a môžem povedať, že je tu skutočne taká veľmi dobrá atmosféra, taká radostná, priama, úprimná. Cítim sa tu veľmi dobre. Na festivale nechýbali ani ostrieľaní účastníci, ku ktorým bez pochyby patrí aj švajčiarsky producent a herec Roger Vorot. Roger Vorot na festivale určite vôbec nie. Určite tá vec, ktorá ma oslovila a ktorá sa mi veľmi páčila na tohtoročnom festivale je, že v sále bolo viac ľudí, ktorí si pozerali vlastne súťažné filmy, prehliadku súťažných filmov. Možno je to dôsledok toho, že sme mali tohto roku viacej účastníkov ako po minulé roky, ale jednoducho naozaj v sále ostávalo viacej ľudí, ktorí si tie filmy mali záujem pozrieť a zaujímali sa o nich. Pri potulkách slávnostným galavečerom sme natrafili aj na mladú režisérku a minuloročnú víťazku Agnes Dimun, ktorú sme s našou kamerou zaskočili. Ja ti ho podržím.
Kľudne dožúvaj. Už točíš? Už točí. Točím. Nie, ja si to musím rozmyslieť. Agnes Dimun zbehol festival veľmi rýchlo. Filmy, ktoré videla, sa jej páčili. S výborným pocitom odchádzala aj ďalšia úspešná autorka Katka Kočalková. Ja som tu už 5. raz. Pred 4 rokmi som vyhrala vlastne cenu pre mladého tvorcu, čo si veľmi vážim s mojou tetou Timravou. No a tento ročník je podľa mňa úplne najvydarenejší z tých 5, čo som videla. A mám pobehané vlastne všetky festivaly v Čechách a na Slovensku. Nikde nie je takáto úžasná atmosféra, takíto úžasní ľudia, taký úžasný štáb. Festival Zlatý žobrák nie je len o premietaní, o projekcii, ale aj o stretnutí s nami, ktorí niekoľko rokov pôsobíme v tejto branži. A padol aj dobrý návrh, či by sme ďalší rok neukázali napríklad live vysielanie na internete. No ja som prvýkrát a bola som prekvapená a celkom ma to zaujalo, takže som pozrela na všetky tie ocenenia, ktoré boli, aj tie stručné prezentácie tých filmov, ktoré boli, a je to zaujímavé, hej, že sa tí ľudia tým zaoberajú. Mňa teší, že sa zviditeľňujú Košice. Na festivale tohto roku nechýbali ani prednášky, diskusie či mediálny workshop, v ktorom bežní ľudia nahliadli do sveta médií. Okrem toho, že účastníci workshop hodnotili pozitívne, ja ho hodnotím tiež ako veľký prínos z toho dôvodu, že na jeho čele stáli zástupcovia rôznych televízií, z Talianska, z Francúzska, zo Slovenska, čiže aj to, že sme sa museli podeliť o to vysvetľovanie teórie, nás trošku zomklo. Zlatý žobrák sa svojou 18-kou tohto roku oficiálne zaradil medzi dospelých, aj keď podľa riaditeľky festivalu Evy Dekanovskej svoju dospelosť ukázal už pred mnohými rokmi. Dôkazom je jeho obľúbenosť a meno vo svete. Veľmi veľa sme toho pridali, hlavne preto, že do Košíc prišlo Európske hlavné mesto kultúry. Celá tá idea Európskeho hlavného mesta kultúry nás podnietila k tomu, že sme do festivalu pridali ďalšie podujatia, ďalšie aktivity, že sme pridali Európu na plátne, čo je v podstate samostatný filmový festival. A čo je zaujímavé, v Košiciach je momentálne jediný pôvodný košický festival a keď nám pomôže okolie, tak určite bude mať šancu na úspech a na to, aby Košičania mohli vidieť to najlepšie, čo v Európe existuje. Desiatky filmov, diskusí, množstvo stretnutí a zaujímavých ľudí z celého sveta. Aj taký bol 18. ročník Medzinárodného festivalu Zlatý žobrák. Dovidenia o rok.